Zaspievaj aspoň ešte. Čo? Však niečo zaspievaj. Však ale ja chcem, aby tu aj niekto zostal. Však nevadí, vediem, ja tu budem z Mavis. Nemôžem, len tak. Vidíš. A iné, že akože si v pohode s tým, že máš Santa Clausovskú čapicu? Nie som úplne. A ty by si a, mal mať... Vyzerám teraz ako taký ten oný, ten nočný, ten... Terrified. To bolo škrečok Nocvene v nočnej nočná, košeli. Nočná košela. A mal by si si dať ešte takú košelu. Máš takú nočnú košelu? Takú dlhú? Ja som si kúpil pyžamo. Kvôli nám. Ano. A my sme sa do neho s Dominikou narvali. No, ale už sa poďme venovať radšej tomu, čo mu máme. Ahojte, kamoši. Ahojte. Pre vám pekný predvianočný večer. Moje meno je Marek Mladrov, som psychológ, aj keď to tak nevyzerá. <laughs> Alebo práve, práve preto. A ja som Zuzka Juraneková, som špeciálna pedagogička a tiež to tak nevyzerá. Ja pracujem na IPEČKU. som programový rejiteľ, zakladateľ IPEČKA. A ja som koordinátorka Dobrej Linky, internetovej psychologickej poradni pre mladých ľudí so zdravotným znevýhodnením. A keďže my sme vraj taká overená dvojka, Velice. tak, tak dneska, dneska sme sa rozhodli, že nakoniec budeme dvaja. Áno, a nie ja, však, čo by si tu chudáčisko ja ja, ja to... chudá sám robil? Ja ti ďakujem, lebo, lebo si mi priniesla aspoň napečené oplatky a mm -hmm, tak, ja? napečené pečivo. Určite. A všetky tie veci, ktoré ja nestihom. Mm, jasné, každý, kto nás sledoval, už viac-ako jedenkrát vie, aký je môj pohyb v tejto inkriminovanej miestnosti menom kuchyňa, že aj moja rodina sa bojí, keď tam zostanem sama so štyrmi horákmi. <laughs> Takže To isté inek platí aj pri A... žehličke. Uh -huh, áno. Želičku je nedávajú do rúk Zničila som dve za posledný mesiac stalo ma to kopec peďazí a vysvetľovania prečo je <laughs> veľká diera v deke a jeden prepalený sveter No ale, čo vám chceme kamoši povedať dneska sme si dali style, pozrite sa Ja sa veľmi ospravedlňujem nášmu technikovi v žiline Marekovi, lebo on hovoril že biele trička by sme tu nemali nosiť Ale ja ale... som to prehodil takým kardiganom trendy a ja som si to neuvedomil a neprehodil som to ničím. No a tieto trička sú maximálne výnimočné, pretože kto uhadne, kto uhadne, kto je na ňom? No, kto to uhadne, kto to je? Kto to uhadne, kto to je? No, no kto to je? Ja viem, kto to je. Že tie ma má ščapicu veľmi zaujímavé. Áno, hej, áno, hej, ja, hej, hej, hej. ja viem, ja viem. Tiež som sa na tom zabával, keď som sa videl pred Podľa mňa ja absolútne nič nepočuje. <laughs> absolútne. Nič, ale dáva to, dáva to. Marek, oh. si krásny. Áno, ďakujem veľmi pekne. Inak to je celkom mi to dobre padne po tých internetových hejtoch. Ináč, keby si ja tak nevedeli, tak Marek teraz momentálne prežíva takú krízu osobnosti. <laughs> lebo po, tak nie, ale... Popri, popri tom všetkom, čo on sa tu tak snaží, mediálne vystupuje, kade, tade a hovorí o tom, čo je v živote dôležité a teda dôležité aj v tomto období a tak, že pomoc existuje, tak mu niekto napísal komentár, že fuj. Áno, že je fuj. Že vyzerám hro... že že som sa na nedá, nedá pozerať. A ešte mi tam napísali, že som... Čo? No? Čo ti napísali? No, ja som to už nebudem pozeral, ja som sa Bačkaj, pri tvojom vec, fuj. Počkaj, to tretie slovo. Pán? Čo? Nič? Nie. Nie? Mám, som ja materský. Tak ja ti to ukážem. No, takže prosím vás, uh, všetci, ktorí nás sledujete, zmobilizujte sa... <laughs> A popíšte Marekovi nejaké tie ľubozvučné komentáriky, aby to, fuj, sme už na to smrti vymazali. Netreba, z to, to teda netreba, akože nejde, ale netreba. Teda akože zase netreba si klamať, hej, no, vyzeral ale, ale ja. som kedysi lepšie. No, mne sa práve, že chudý moc nepáčiš. Nie? Mm -mm. Nie? Ja som ti to povedala. Ja som rada, že si pribratý a nenosíš batikované veci. No, však akože. Um... No a prečo? pretože som sa tak raz vybrala do susednej krajiny na jedno školenie či konferenciu a bolo tam toľko batikovaných ľudí, že mi to nahnalo strach. Tak jediné, na čo som sa smohla, bolo napísať Marekovi, že som strašne rada, že je nosí batikované veci. Nejde mi to tu ukázať, tie komentáre. Tak si vy títo pamätáte, že to to. Pod jedným videom na YouTube mám také pekné odkazy. Stalo sa mi to prvýkrát v živote, že ma... Niekto nazval fuj. žien označuje takýmito prívlastkami. Dau? Dau. Tam som normálne rozmohla debata o tom, že či som fuj, alebo nie som fuj. <totipravene> to fakt. Tak to si skúknem. To si fakt choď pozrieť. No. Marek si fešák. Keby um, si ma chcel, mala by som záujem. To, kto píše? Aj by som ti poupratovala, varila. Pekla. Jediná truba, V domácnosti som ja. Bude Ale na to, to je milé, ďakujem. že opäť to skončilo pri tvojom mama o <totipravene> No, ďakujem veľmi pekne. No, čo poviete na naše svetelkujúce mikrofóny? Ano, tie sme ich pripravili tak špeciálne na tento vianočný, vianočný čas. A samozrejme, že s nami je tu je Lucius. A, môj najväčší kamoš Lucius, s ktorým sme mali taký, také to dva si to intenzívne olílo. kontakty. Ale že... si to Hej, ale ja su, je, pre mňa je to taký šok vianočný, keď vás dvakrát ovali ten istý strom, <laughs> že vám to musím zopakovať. Ináč, aj Mini by mala o teba záujem, keby mini? si chcel vedieť. No dobré, ďakujem. Budem no. na to myslieť, keď, keď mi zase bude ťažko z tých Že Či, mu, či z tých pošleme im ó, link na FUJ? Nie, nemôžeme. Ale je to jedno také video, ktoré je natočené ako rozhovor s jednou takou moderátorkou. Významnou špeciálnou moderátorkou. No a tí, ktorí nás sledujete, tak už budete vedieť. No. A tam sú komentáre úplne, že ma tam zničili. Fakt. A pod jakým videom nájdem tie fujkomenty? No, <laughs> Téma to. dnešného strihu budú Marekové fujkomenty. Prosím fuj -komenty. Vás, pomôžte mi zvýšiť moju... <laughs> Dobre. Monu... Áno. A nikto nereagujete na to, ako, koho máme na tých tričkách? Áno. No. Vôbec, vôbec vás to nezaujíma. Na to zabudli. Vôbec vás to nezaujíma. Koho máš na tričku? Freude. A ty? <laughs> Mal si sa opýtať. A ty <laughs> Ty si sa opýtala aj sama, no tak pohode. Ja si vystačím. No dobre, a, a už máš teda stromček doma pripravený Nie. A, a tak kapusnica Nie. už je uvarená? Nie. Nie. Nie? Nie, ja sa verejne pri, priznávam k tomu, že u nás stromček robí dnes v noci. To nemôžeš povedať. Môžem. Môžem. Tak ráno ho prinesie Ježiško? Ráno ho pri Sabinku prinesie no, Ježiško. Zvažovali sme aj možnosť, že by participovala na ozdobovaní, ale keďže má dve v domácnosti, ktoré ozdobujú štýlom, že tu máš odtiaľ to háč a čo sa uchytí, to sa uchytí. moja monkoidná sestra uznala za vhodné, že bude lepšie, keď si ho ozdobí sama, že mi to tu trčí, sama a dneska v noci a ráno bude veľké prekvapenie. A čo ty, Mareček? Ja už mám hotový stromček. Koľko dní? Ale ja len, ty si teraz spomenula tú malú neťarku, mm -hmm. uh, Sabinku, ktorú Aj. pozdravujeme, ak nás sleduje. Ona asi áno. Má 3 roky, teda bude mať o pár dní. Ale uh, Sabinka je autorkou, a tak premostujem, ano. autorkou medovníka, ktorý ste mohli vidieť buď na Storke, alebo na Facebooku, na, uh, na grafike. Plagiátiku k dnešnému streamu, tak ten nádherný, úžasný medovníček. Uh, alias Dominika. Áno, ktorý má akože znázorňovať koordinátorku internetovej linky dôvery uh -huh. tak, tak, ten vyrobila práve táto naša Sabinka. Tak na ňu, na ňu myslíme a, a tak. Uh, vy ste takisto poslali všelijaké svoje uh, stvory a tvory tvorstva a neviem, ako to ešte inak mám nazvať. Veľmi niektoré zaujímavé, zaujímavé niektoré veľmi vtipné a niektoré teda e, naozaj, že vydarené medovničky. Áno, boli krásne, my vám iba tížko zavidíme. Ďakujeme. Doteraz, doteraz nám prišli, prišli, prišlo teda nie veľa tých medovníkov, ale ja už mám favorita. Pozri. Koho? Toto. Aha. Alebo je toto? No, no, mne sa veľmi páčia sa no, tie letné. To letné. Zatiaľ to Nie Tie letné. Letné? Letné sú, mm -hmm. letné sú aké? Tí sú, sú kričkaví ja. no, a s tými No, tie čo Veľmi sa teším, že som vás potešila. Teda, o, konkrétne nezabudku, že je na tom úplne presne rovnako ako ja. Nemá navarené, upratané, na, nakúpené, o, zabalené. A prepačte, ak sme si nevšimli, že ste napísali, že je to Freud tak sa ospravedlňujem, ale naozaj je to Freud. Dobre, uhadli ste to. Odkiaľ sú tie trička? Tie trička sú úplne, že pecková záležitosť. Strašne sa z nich tešíme. A sú výsledkom toho, že sa ukončil vzdelávací maraton našich uh, nových no, IPčkárov, poradcov. A z týchto nováčikov sú už regulárni starci, aj keď teda každý má v priemere asi 23,5 roka. <laughs> ale dobojovali to do finále, do šťastného konca a sú pripravení byť tu pre vás počas Vianoc aj celého budúceho roka. Takže 11 Freudov. A takto sa nám pekne oni odvďačili za to, že vy ste sa s nimi trápili počas školení a normálne si každý z nich dal urobiť také tričko a nastúpili, jak pre, to Pre sme my tom, vôbec netušili, úplne nás prekvapili. No. Do, do nášho vestibulu a donútili nás prísť dole. My sme mali jemnú smrť v očiach, že čo sa tam bude diať. A oni tam takto stali v tých tričkách. No, úžasní boli. Len aby sme vysvetlili tým, ktorí nepoznajú naše live streamy a sledujú nás prvýkrát cez náš web IP.sk, lebo už aj to sa dá. O, tak len ch chceme vysvetliť, že ja ako Marek Zipečka a Zuzka ako koordinátorka Dobrej linky, čo je teda naša druhá linka dôvory, tak my sme pripravení odpovedať na vaše otázky, ktoré nám píšete do četu a my na všetky tie otázky sa budeme snažiť odpovedať. Veľmi nás zaujíma, ako vyzerajú prípravy na Vianoce u vás doma, no. ako sa máte, ako to celé prežívate, Jednoducho chceme tu byť pre vás a, a tešíme sa z toho a chceme trošku aj... Nahliadu do vašich predvianočných tak, domácností. Tak, chceme trochu ovoniať tie medovničky, ktoré tam u vás voniajú. A... Ale predstav si, že okrem toho, že to zaujíma nás, že ako sa majú oni a ako mm. si fíčia pred Vianocami, tak ich zaujíma aj ako sa máme my. Aha. Takže napríklad, Marek Zuzka, mm. Ktorý ste tým na Vánoce? Ryba nebo Žízek? Aha. Marek, no. ty si čo? Ja som uh, najskôr povinná jazda ryba. Aká ryba? A potom kačica. <rý> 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 Aká ryba? Taký Neviem práve, že ja nemám rád ryby, ale, ale, keď prídem, keď prídem, tak... Uh, tak uh, keď prídem domov, tak uvidím, že čo mamina pripravila. Nemávame, nemávame kapra, nič také, hmm. mávame buď file, alebo nejaké, nejaké, tu, nejaké alebo lososa, alebo niečo takéto. Také Podľa toho, domáce. Áno, také úplne typické Sladko-vodné. Slovenské, také, áno. Z nášho potoka, ktorý máme za domom. No a keďže ja som vegetariánka, tak u nás samozrejme, ja som tým Tofu aj s mojim bratom, ktorý je tiež vegetarián. Takže ste sa netrafili vôbec. Mm -mm, ale uh, máme doma teda pre tých ostatných všežravcov uh, pripravené kombi, kombičko v podobe uh, Ryborízek? Riborizek. ryborízek. Mm -hmm, ryborízek. Mm -hmm. Lebo moja mamička, odkedy som sa ja teda drhla rybacou kosťou v školskej jedálni, no, tak odtedy teda do úst žiadnu rybu nedala. A pravidelne na Vianoce má rize, ktorý sa tvári ako ryba. A o, to robíte doma tak, že teda pomle, pomliete, pomlieť... Pom No, však to. Pomelieme, pomelieme. P pomeliete aj jedno, aj druhé, zmiečete, zmiečete to? Á, neviem, že to... čo sa ma pýtaš, že dobre vieš, že ja tam nechodím do tej kuchyne. však <laughs> ja viem, že by to zhoralo, keby si tam no. prišla, ale... A, a, čo robíte napríklad zajtra, vy aký máte program? A čo ste robili dneska? A čo ste robili dneska, ako ste sa venovali prípravom no, na zajtrajší deň? Určite nám to všetko deň? napíšte, my budeme radi. A ešte, uh, ja teda poviem tak z našej kuchyne, že čo, ako sme mm. my prežívali tento týždeň, lebo teda my vypečku sme mali, mali sme vianočnú kapustnicu. Áno. Čiže sme sa stretli s kolegami Ej, a tak. Dve. Ja som varil kapustnicu. Dve. Vegánsku. Uh -huh. a, a ostatní to nazývali, že normálnu, ale vôbec uh -huh. nechápem prečo. Um, takže sme to premenovali na klasickú. Klasickú. Uh -huh. no, že, lebo klasická je normálna. Um, čo je normálne? No dobre, tak bola tam veľa klobásy, tam bolo strašne veľa klobásy. A tam samozrejme, boli tam hríby a slivky a samozrejme, že tam bola smotana a čo Bola fakt dobrá, tá sa mi naozaj podarila. A u nás to teda funguje tak, že, že tú kapusnicu väčšinou teda varím ja. Ale ja vidím, kamoši, že teda vy ste tu viacej žiskový tým, ako rybací tým. Takže veľa, veľa je tu takých, že obalím rizky a kapra. A pohodka, dáme si pohodku a streamy. To sa tešíme, že my sme súčasťou vašej štiedrovečernej večere. Tešíme sa z toho veľmi, preto tu chceme byť. A dnes som dopekla medovníky a šuhajdy. Mňa no šúhajdy. Mm. To sa raz naučím niekedy. To ťa naučíme, ja. Okay. A zajtra možno plnené trubičky. Mm. Ale ja som tu vyčítala, že dopečené dneska perníčky. Takže sem s nimi, ak si ich ešte neposlala... Okamžite veľká pošli, foto. Pošli, pošli. Totiž to môžeš niečo vyhrať, keď ich pošleš. Hrezne. Hrezne. Uh... A našla som tu aj jeden koment, že zajtrajška sa bojím. Uh -huh. No dobre, k tomu sa za chvíľku dostaneme. Ja som ešte chcel tento týždeň. Uh, my v IPčku, ja teda ukážem, ja som dneska prišiel na stream s jedným fantastickým nádherným medovníkom, tak tento medovník je z mojej dielne kuchyne. No. Respektíve z mojej dediny, z kuchyne. Lebo ja som ani náhodou nebol schopný niečo takéto vyrobiť. Uh, ja keby som, teda ja som sa zapojila do tejto aktivity, tiež obdobným štýlom ukrať čo doma nájdeš. <laughs> A keby, keby bolo na mne, tak Niečo je to veľmi teda podobné. Ako ja som len chcel povedať, že autorkou tohto a ďalších medovníkov úplne nádherných je uh, tá, Táňu Kročilová, uh, teda Halienková, mimochodom moja sesternica. A Také to ona nádherné veci robí. A každý rok, už tretí rok po sebe, nám pošle vždy za svojich Že máš spôstru. krásny medovník, počkaj, to no. si mal mal nechať najskôr mňa aj s tými môjimi. mojimi. No dobre, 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 no. no. však ale pozri sa, nerobil som to ani ja, robila no. to no, Tatiana. Však dobre, ani ja som tento nerobila. No. Okay. no, A ty sa ideš zase? Cud z Ty si aj ja. Uh -huh. Však my sme úplne rovnakí. No to je blížšie. Takže ja mám pána Perníčka, prosím. Nech sa páči, sympaťaka úplného. So zelenými očami tiež i pečkarskými. Aha. Uh -huh. A potom akože strašný ony, Top. Ja hnedé. To si si ešte nestiel všimnúť. Všimol si to už No vidíš to. A prosím pekne, veľká čižma. Veľká. <laughs> Takže toto sú moje produkty. Samozrejme, že keby som... Kto ich robil? Sabinka to, ich sabinka. robila? Sabinka s tatínkom. Sabinka s tatínkom? Uh -huh. Takže tak. Ale, pozri sa, čo som tu ja všetko? Počkaj, ja niečo si musím vybaviť. Veľmi že Zuzka, ľudia. máš krásny temperníček. Ďakujem. Veľce je pekný. Že? A knoflíky, ne? Knoflíky? Je tu niekto, kto má obdobnú fobku s gombikou ako ja? Spoko, poho. Vysvetli mi prosím ťa fopku s tvojich knoflíkov. Zúska také robí moja 6 ročná nedier. <laughs> ale pekný. No? Hm. Perničky sú krásne, ďakujeme vám za podporu. No tak vidíš to, teba budú podporovať v tvojich komentároch, aby znegovali fuj komentár. Mňa podporia v mojej kreativite. No, ale ja som sa tu dočítala, že dnešok bol pre mňa ešte pracovný, bohužiaľ nemocnice musia fungovať aj cez Vianoce, ako si si choroby nedávajú pauzu. Ale mali sme toho trošku menej. No, však samozrejme, že my rovnako teda zdávame veľkú vďaku všetkým, ktorí budú zajtra v plnej pohotovosti. Či už to budú nemocnice, policajti, hasiči a iné záchranné a pomocné zložky. Samozrejme, že my tu budeme tiež s vami online. Od 16. do 22. hodiny funguje internetová linka dôvery ipečko.sk a možno, že tam vyčíhate aj nejakých našich novostarcov, tak sa idzte kúknúť. No a zajtra samozrejme sa môžete tešiť aj na taký trošku intimný stream. O polnoci. Nie. O 23. 11. Prídem, prídem, prídem a budem tu. Sa teším na to veľmi. Lúci sa, že oni nezdobia, tak nám neposílalo žiadny menovník. Ale môžeš nám poslať aj neozdobený. Veď aj to je perník, medovník, či čo keď to je. je? Pekne, keď je pekne upečený, pošli. Môžem vyskúšať novostarcov, pýta sa ma. Ja nezabudka. Kto sa to ne, pýta? Nezabudka. Ale nie žnúčko, nie žnúčko. Buď kým dobrá. Áno, No. No a ja som ešte chcel ukázať jednu takú vec. Chcel som mm -hmm. si niečo? Nie, môžeš. Ja som chcel tamto, čo Á, tam máš, no. na tom mikrofóne, čo ti tam vysí. Skús to odopnúť. A nepoškudí? Tento týždeň nám totiž to prišli viaceré také vianočné priania. A v, medzi, medzi, inými prišlo aj toto. Takáto ozdoba. Krásna. Od jednej maminy, ktorá nám ďakuje za to, že sme pomohli jej dcer. A my sme si udali na náš veľký, mm -hmm. krásny stromček. Veľmi ďakujem aj za, lebo niektorí z vás dokonca máte prsty v tom, v tom že nám prišlo aj niekoľko <sík> <sík> nekoľko oh, vianočných prení, tak ďakujeme za to veľmi. Mm -hmm. Potešilo nás to fakt. Mňa potešilo, že či už sme skúšali robiť medovníky v mikrovlnke. Prosím? Nie, ja, ale môžeš nám to detailne popísať. Veľmi <sík> no, rada, to, to vyskúšam. To... No, nezabudka. No, jasné, krátky, nezabudka, ktorá lepil o, ne? zubnou pastou. <laughs> Minulé tu vyhrala, vyhrala uh, súťaž svojimi zubnou pastou zalepenými uchošťúrmi. Ucho ja. a to mala byť akože ozdoba na stromček. No a dokonca to vyhralo. aj za kreativitu. Nerozumiem tomu, ale dobre, dobre. Ty to nikdy gustu, tomu neporozumieš, lebo gustu. ty si strašný detailista. A musíš mať všetko pripravené a potom si objednávaš perníky či medovníky z čiastkoviec. No však jasné. Tak keby a, si bol spontánny, ale to tvoje jak Aby som nemal také výčitky svedomia, vieš, no. že som toto. A tak tá kreativita je v rodine, vidíš. Marek, čo si robil dneska ráno? Keď musím si rozlepil pomenúť. oči. Čo musím spomenúť. No tak spomínaj. Išiel som na daňový úrad. To je veľmi pekné pred Vianocami. Áno, <súr> to, to je veľmi pekné. S čím si sa tam stretol? S tetou. A to ste si <súr> ktorá, pokecali? Ktorá už tak na chod bez diálky na mňa tak kričala. Že je, yeah, vy ste tu. A ja, že no, vidíte. A potom som ho opýtala, čo som priniesol. A ja som povedal, že ja nič vy ste mne priniesli. Čo ti priniesli? Aký papier, také potvrdenie. Hej? No. Uh -huh. A potom? Neviem, čo som potom robil, ty vieš? Hej, viem. Volal som s tebou. Hej. Čo som potom robil? Nakupovali sme Vianočný darček. Aha, áno, áno. Nakupovali sme Vianočný darček. A dali sme si uh, slup. Na poslednú chvíľu, samozrejme. Áno, však, OK. okay. A dali sme si slup, že nič si nekúpime. Akože, že pôjdeme do obchodov kúpať darčeky, ale prisaháme, že nič si nekúpime. Ani len, jeden, ani druhý. Len striktne sme dodržiavali A podarilo znam. sa nám to. A, akože, keď, sa mi, keď si sa mi stratila na tých... 30 sekúnd. 20 minút. V ktorom obchode? Keď si? som ja stal v rade, v rade a ty si proste, si tam lietala po obchode, tak si hovorím, že ona určite s niečím príde. A to ju tu potom pre všetkými tými ľuďmi pri Dorazím. pokladni budem, budem mm. jej to trhať z rúk. Nie, nie. Veď sme nie, sa dohodli. Nie, dohodli sme sa. No, ale to, že... si to. Pozri sa, jak sa toto. hovorí, že no však, aj keď držíš dietu, tak okolo cukra nemôžeš chodiť. <laughs> Kúkať na zakusky. <laughs> Takže čo? No dobre, napíšte nám, ako sa máte, prípadne sa nás niečo pýtajte, lebo presne preto sme tu ja ako Marek Madrok, psychológ a tu na je kolegyňa, vyštudovaná, skončená, vyškolená, perfektne vyškolená, šéfka, dobré linky, špeciálna predkovička, Zuzka. si ta píše, Marek Zuzka, pomôžte nám prežiť sviatky. Za čo ďakujeme, ja sa ich bojím. To sme tu. Fakt. No jasno. Len preto sme tu, preto sme si toto vymysleli, aby sme vám pomohli. A ja chceme, sa bojím. Aby, chceme, aby to bolo pre vás užitočné, fakt. Ja sa bojím, že to zajtra nezvládnem. Čo mám robiť? A ako to zvládnuť? Bojím sa, že nedokážem jesť. Možno ste už odpovedali, ale nepočula som, nie, nie neodpovedali sme ešte na to. A ďalší, ja nemám rád Vianoce, lebo rád mi robí nervy celej rodine. Má dlhy a chodí domov pod vplyvom nejakých látok. No, Vianoce sú už v ťažkom obdobie. Takže je na jednej strane veľmi pekné a na druhej strane zároveň sa, sa, to dotýka úplne našej, našej, podstaty, lebo máme veľké sny a očakávania, ako by sme chceli, aby tie naše vzťahy fungovali. A ono sa to počas tých Vianoc všetko tak akože zrazí a no a no. potom je to ťažké. Keď budete mať akýkoľvek pocit, že vám nie je OK, tak viete, že od 16. do 22. tu budeme pre vás, o 23. tu bude Marek na streame, takže môžete... 23. No, o 23. Takže sami nebudete. Určite. Napíšte nám, čo vás trápi a my sa pokúsime to sa vámi zvládnuť. Dneska, dneska veľa, veľa mladých ľudí na Slovensku a Čech píše k nám na IP. Mm. Dneska to my zvoní. Sme, my sme radi, že, že to môže byť pre vás. A nie je to len dnes ani zajtra, ale naozaj ďalších 365 dní je pred nami. Okrem dvoch dní. Okrem dvoch dní. Na ok. sebe strane na nový rok budeme mať voľno. OK. Ale inak tu budeme. Furt. Furt. Mm. Nezabudka píše, že si bola dneska vybrať tajný darček z IPčka na pošte a že si ho dá pod stromček a že ho ešte nerozbalila. Wow. Tak no to sa tešíme. Ty vieš, čo tam je? Hej. Počuj, čo sme to takto tu bolo, nevieš? Nie, nee, čo tam je. A viete, čo môžete vyhrať dnes? za váš top perníček, ktorý prekoná perníček mojej Sabinky, aj keď to teda veľmi ťažko nesiem, že by mal byť nejaký lepší ako jej. To nehovor, to až na konci povieme. Len ich napínaj. No oni to vedia. Z komentu. Teda zo statusu. Super tajný balíček od Ježiška. Ale ja už to tu takto držím v ruke. Máme nejaký perníček na maili. Vieš to skúknúť? Na maili? Fúha. No vy ma tu skúšate z tých technológií. Že vy ste veľmi podarená dvojica. Ďakujeme. No. Zuzka je perfektná. Ja som od 6. rána do 14. hodiny bola k dispozíciu ľuďom, ktorí sa potrebovali zásobiť jedlom na dva dní. Wow. Potom som si oddychla pri pečení. Počkaj, myslíš, že si bola ako, že ano, pracuješ v obchode. v obchode a prežila ja si... si tú celú to inváziu ľudí, ktorí sa boja, že za 2 dní proste bude koniec bude sveta. Bude o živote, nič akože nenajedia ano, sa z ničoho? Ano. Okay. Ja som na preto dneska vôbec nešiel. Nemám rada masové nakupovanie. Úplne s tebou ale súhlasím. Ale tiež sme boli v obchode vlastne. Boli sme, ale len tak by the way. Keď mi Marek povedal, že ideme na nakupy, tak som normálne pre predstavila som si to nákupné centrum a takto som to rozdychávala. Našťastie sme bavili sa pošpacirovať iba túto po starom meste. Ja pozerám ten mail, ale nevidím tu mail. IPčko, IPčko. Od Petra do Petra to by malo byť. Toto ja poznám a zabudla som si kúpiť strúhanku. Zabudla si si kúpiť strúhanku a kvôli strúhanke som musela čakať 3 čtvrte hodinu v rade, že? Mm. No. A ja som tiež dnes celý deň upratovala a musím ešte písať do diplomov, a som z toho unavená. Klobuk dole. Klobuk dole. Ale aspoň to máš tak správne rozhodené, že fyzická práca kontra psychická. Počúvajte, nehnevajte sa na mňa, ale ja si musím dať dole tú čiapku. Je ja mi tu tak strašne teplo, že sa to nedá vydržať. No a ďakujem za, za pochvalu. A som rada, že ťa vieme rozosmiať. Ako pochvalu Kosita. sme dostali? Mm -hmm. Ako pochvalu sme ja aj dostali? ty nerobíš, v, ty robíš v obchode pre zvieratá? Ty robíš v obchode pre zvieratá, aj tam bolo masové nakupovanie, alebo ani psíkovia. No a ináč, čo si ty pripravil Mavis? To nemôžem povedať, lebo je tu vedľa na, na kresle, tu to nemôžem povedať na hlas, ale má niečo pripravené. Kde zoženieš, počujem ma nezabudka, ty sa pýtaš, že kde zoženieš strúhanku, však ty si najkreatívnejšia osoba, <laughs> ktorá ju dokáže urobiť hoci čoho. Však rožky zomel. Však rožky presne, tak nejaké zomel. Alebo čo. Alebo, počúvaj ma, normálne skús ísť oproti k susedom, že či ti nepožajú trošku. Ne. Už už rozkia na strúha, aj my to tak robíme. Najobľúbenejšie, najprírodzenejšie, najprírodnejšie. A... Počkaj, mám tu otázku. No. U nás doma tiež sú stále hádky, aj počas minulej večery sme spolu jedli, ani nejedli. Na tieto viase, Vianoce zase nebudeme spolu. Ako prežiť, keď sa prišli drom večernom stole hádame? <súdňujem> Ja mám iba jedno také odporúčanie, ale ono je to je strašne ťažké zrealizovať. Totiž to fakt tie Vianoce si odnesú všetko to, čo nerešíme celý rok. A, a ja preto odporúčam jednoducho to vydržať a snažiť sa všimnúť si aj to, že ten druhý má nejaké potreby. A že niečo potrebuje, že má nejaké očakávania, že tiež túži potom po niečom, aj keď nám to takým dáva podivným spôsobom, spôsobom javo, ne. no. A, a niekedy, keď sa nedá inak tak lepšie je odísť niekde, kde, kde sa nemusia diať také hrozné veci, aké sa bohužiaľ teda niektorých tých našich rodinách dejú. Ale nechcem byť úplne, úplne taký smutný. Mám, mám, ten, ten, mám tú fotku. Mám. Uh, vieš čo, ja by som, ja by som sa snažil proste normálne sa nahlas ozvať a povedať, že, že sú tu Vianoce a, to. a že poďme to skúsiť dneska inak. Aký perniček sme dostali? Poviem hm. ti za chvíľku. Je to náročné, ale niekedy to tak pomôže na, na tú chvíľu, že dáte to zo seba von a aj tí ostatní ľudia budú sa zamyslel nad tým a prekvapí ich možno tá reakcia, ale dajte von to, čo cítite, čo potrebujete. A minimálne, možno, že sa to nevyrieši v ten daný moment, ale sa to tak upokojí a človek sa tak na chvíľu zamyslí nad tým, že čo, sa, čo sa tam dialo. Na Instagram ste tiež poslali otázky. Keď niekto nemá rád Vianoce, pretože keď bol malý, stalo sa niečo škaredé, zmení sa to? Ja si myslím, že sa to dá zmeniť, ale... Ja veľmi fakt odporúčam, ako som to tu už hovoril veľmi veľakrát na streame, odporúčam na to dlhodobú psychoterapiu. A ono to proste naozaj funguje a ide to. Totiž to niekedy to, čo sa nám stalo, tak veľmi zabolí a tak dlho bolí, že tým, že na to spätne si stále spomíname a spätne sa tými myšlienkami zaoberáme, tak tak to vlastne tomu dávame stále tú moc, ktorá tomu nepatrí. A, a tá moc môže odísť. Len niekedy na to naozaj potrebujeme pomoc. A psychoterapia je ten nástroj, tá metóda, ktorá s tým vie naozaj pomôcť. A nepoznám nič lepšie ako psychoterapiu hmm. na to. Ako uh, trošku sa bojím. Posledné dni som dosť unavená a nekontrolovateľne nepríjemná. Takže dúfam, že to zajtra zvládnem nádych a výdych. A ako prežiť Vianoce bez strachu a depresie? Marek, niekedy sa človek ozve, ale môže sa to tým ešte zhoršiť. Hej, to súhlasím úplne. Hm. Ide aj o to ešte, že ako sa ozvete, že to je veľmi dôležité, že aký, aký tón hlasu alebo pohľad pri tom zvolíte, alebo to ako to z vás vypadne. Hej, ale... Moja skúsenosť je taká, že je lepšie sa vždy ozvať, ako, ako zostať ticho a nechať to tak. Pretože, akože, áno, na druhej strane nechcem povedať, že vyriešte cez Vianoce to, čo sa nerieši celý rok, ale už to, že si všimnete, že počujete ľudia, že viem, že si myslíme o sebe všeličo a aké máme pocity a, a všetko možné so sebou. Ale skúsme tento jeden deň prežiť tak, aby sme sa nepozabíjali, alebo aby sme, aby sme to tu aspoň zvládli spolu. A že, že, vy ste tí prví, ktorí to chcete zvládnuť. Je vás to dostorý, tu pomerne dosť, ktorý opisujete ten strach toho zajtrajšieho dňa? Každý má nejaký ten svoj príbeh, prečo to tak je, či už je to doma veľmi napeté, alebo proste sú to nejaké tie tie minulosti? Ale vidím, že si to tu tak aj medzi sebou komunikujete a podporujete sa, čo je úplne super. U nás doma je to tiež napäté. Ja už som sa prestala snažiť ozývať, lebo vždy z toho vidím, ako drzí človek. Mhm. Áno, niekedy je to proste tak, že aj keď nasadíme ten tón no, taký ten normálny, nie sme útoční ani agresívni, ale tá druhá strana to proste príjme, takže vyjadrujte svoj názor a a hneď to berú ako drzosť. Ale je obdivodné, že si to skúsila. Že si dala najavo ten svoj názor. A že to tak nechceš. Ja si myslím, že to ale fakt treba robiť. Lebo ono sa to nikdy nezmení. Samozrejme, že keď máte 12, tak je, je ťažké sa ozvať, keď sa rodičia hádajú. S rešpektom. A ozva sa tak, aby to bolo počuté a prijaté. Ale Naozaj si myslím, že, že je lepšie proste v tom nebyť. nebyť ale... Že je lepšie sa, sa ozvať a hľadať podporu takú, ako môžete. Napríklad skúste počas toho ťažkého dňa zavolať niekomu, kto vám dokáže dať to porozumenie, tú blízkosť, taký ten pocit, že, že ste človek. A... A ešte, ešte čo... Naozaj, že, že mne tak funguje. že Raz som čítal v jednej takej knižke také odporúčanie, že, že napíšte, napíšte list tej rodine a dajte ten list pod, pod stromček, ako, ako teda darček. A o, ja si pamätám, že ja keď som to kedysi čítal, tak ja som to potom vyskúšal keď ste sme nemali doma také úplne, že, že také Vianoce, Ideálne. aké sme všetci chceli. A ono to nakoniec bolo veľmi pekný večer, vďaka tomu listu. Lebo tam sme dokázali vyjadriť to, čo cítime a, a zároveň je ale dôležité to dávať tak, že je tam pozitívna vec, potom je tá bolesť, to, čo nás trápi a potom zase ako keby tá pozitívna vec. Tento postup je, je akože veľmi dôležitý, to že taký hamburger alebo taký sandwich lebo potom no, to nevnímajú tí ľudia len ako kritiku, ale a, a ešte čo, čo odporúčam tam, tam napísať, nie, že ty robíš, ale ja cítim, že ja cítim, že to keď je, je takto. Keď na mňa kričíš, tak toto mi, Hej, tak mi to toto to vo mne vyvoláva. Mm. Hej. Čiže nepísať, že, že ty si hrozný, lebo na mňa kričíš, ale keď na mňa kričíš, tak mám pocit, že, že je to úplne celé všetko zlé. Lúci sa píše, že v piatok dostala v škole o, darček, triedny, obrázok od srdca a k tomu dopis s poďakovaním. A že aká je triedna, jak o, ju zachránila v situáciách, kedy jej bolo zle. Že bola taká dojata, že musela odísť a bolo to pekné. Hmm. Toto ja rada počujem, keď sa v školskom prostredí dejú takéto veci, o, kedy sa vnímame nielen ako pedagóga, žiak, ale ako ako osoby, ktoré majú nejaké príbehy a niečo prežívajú. Ja som si zvykla, že za celý deň sa všetci hádajú a potom, keď je večera, tak sa všetci usmievajú a tento rok to bude iné. Som zvedava aké. No a my sme zvedaví, aké. Ja a prečo napíš. to bude iné? Ako to vzniklo, že to bude iné? Nezabudka, povedz. A... Som veriaca. A cez sviatky je v kostole vždy plno ľudí. Rada chodím do kostola cez týždeň, keď je málo ľudí a k tomu cez sviatky mám z toho kostola dosť veľké úzkosti. Ako to zvládnuť? Mne by zaujímalo, že z čoho je tá úzkosť. Že, či z toho, že... Lebo to ako keby tak trochu naznačuješ, tú súvislosť s tým množstvom ľudí. Že, či to je tak naozaj. No a, a ja tiež ako veriaci človek poviem, že mňa to naopak akože teší. Lebo vidím tam aj ľudí, ktorých tam inokedy nevidím a teším sa, že, že prišli medzi nás a že, no, ale chápem, že to môžeš, môžeš mať ty trochu Hej? že, no, najmä, najmä ako... z množstva ľudí. Mhm. Tak dá... Da to, že ideš do kostola na už neznamená, že zákonite musíš byť aj vnútri v kostole, nie? Prečo? Mm, malo by si byť. Musíš? Malo a keď budeš pred byť. kostolom? Tak je tam sú tí ľudia. Tak ale nie je tam možno taká mačkanica ako... No tak ja som presne chcel odporúčiť to, aby si si našla nejaké také miesto, ktoré máš rada, kde sa cítiš bezpečí v tom kostole a tam si sadni. Áno, bude tam veľa ľudí, ale aspoň budeš mať aspoň niečo, čo ti dáva nejakú istotu. Hm. Tomáš sa pýta, že či sa dnes riešila len problémy ohľadom Vianoc. Nie, môžeš nie, napísať nie, čokoľvek. Čokoľvek, čokoľvek, lebo Marek z IPčka a Zuzka z Dobrej rinky sú tu na to, aby ti odpovedali. Mm -hmm. a bude to iné, lebo tento ročný štedrý deň sa môžeme môžem pohadať len sama so sebou, alebo so svojimi tigrami, s našimi. Budem až 25 pár hodín a skúsim odísť skôr, aby k niečomu zlému neprišlo. Aha sme to pochopili. Čiže 24. budeš tu sama, mhm. sama a potom ideš na k rodičom. Takže... Určite sa na ozví večer, aby no. si nebola sama úplne. A ešte ja odporúčam urobiť si fakt ten deň pekný. Naozaj, že vymyslíte si nejaký Odla taký sega. plán, že kam by si mohla ísť, že čo by ti mohlo urobiť radosť napríklad nejaká vychádzka, napríklad tu Bratislavená. Zoberieš tigrov zo so sebou. Aj, presne tak, že zoberieš ich a, a niekde chodte. Alebo ráno skús teda zaklopať tým susedom, že či ti požičajú tú strúhánku, možno prehodíte spolu pár vianočných slov. Čo ty vieš? Urob si program. Určite. A poslala som fotku na Instagram. Janka hovorí, došla ti? O, neviem, aká, lebo už teraz prišlo trochu viac. Bianka, prosím, pomôžte mi, čo ak cez Vianoce to už nezvládnem. Ja už nechcem nikomu ublížiť, ale už to tak nejde. O... Bianka, povieš? Ja to tu vidím, že, že si písala aj predtým, že nevládeš a už tu nechceš byť. Janko, určite sa obraď na IP. Od 16. Ťa. do 22.00 sú tam ľudia aj dnes, Napíš sú aj tam raz. ešte stále, ešte hodinu a 10 minút. Tak. Tam niekoho chytíš. Nebuď v tom sama. A... Píše, že chceš pomôcť, tak pre nás je to naozaj mm -hmm. signál toho, že tu pomoc chceš a my ti ju ponúkame. Buď tu budeš s nami, na streame ešte nejaký ten čas, alebo proste naozaj zapni sa na IPčko, chyť tam nejakého uh, poradcu a povedz mu o tom, čoho sa bojíš, čo, čo, z čoho máš tento pocit. Aké máme fotky na Instači? Máme všelijaké, úplne nádherné medovníky na v medovník, oh. chode, pozri. Ja, to je brutálne. Wow, to, to sú peklé. také, ale to, to mám všetko aj za chvoku, ukážeme. Ja už to vidím, ja sa teším. Mám v plane si upratať, navariť, ozdoby na stromček. Ozdoby na stromček? OK. My už vieme, aké robíš ozdoby. <hý> uh, darčeky. Z človečica. To je môj obľúbený termín tiež. O, ešte sa očlovenčím a idem. Vyvenčiť tigre. A večer postaviť sa mu seba na piedestal a pozerať rozprávky. Výborne. Dobrý plán. Výborne. Tešíme sa z toho. A keď vydržíš nezaspať <laughs> a nejesť celý deň, tak, tak uvidíš o 23. mareka, ale nemôžeš sa najesť. <laughs> zlatého mareka. Uvidíš zlatého mareka. A veľa často sa mi stáva, Luci sa píše, že je unavená a nemôže zaspať, pretože sa ti hlavou Honí veľa myšlienok. Ľudia vyposielajú tie také nádherné tie medovníky. Počujete, ja mám normálne pochybnosti, že či sú vaše. Či Nemôžeš im vyjadrovať vaše. takéto niečo. Počujeteľi Zlatého Mareka vidí na každom streame. Ja som veľmi šťastná, že som dneska vyhrala našu, našu, našu roz, uh, rozpravu o tom, že aká bude súťaž. A že perničky sú dneska dňa. Teda okrem toho, ako vám je. No, ako, ako, ako prekonať fyzickú únavu, mm -hmm. keď máš hlavu v plnej pohotovosti a mm -hmm. máš tam vír myšlienok, ktoré ti nedajú spať. Mm -hmm. to, je, to je pocit, ktorý sme asi zažili všetci, keď ku mm -hmm. do plafonu a nejde to. Hej. Uh, no. <laughs> ja by som ti najradšej povedal, že, že rovno to vypni a choď si rovno na hodinu lahnúť, a choď spať. Ja to tak robím, proste keď, keď viem, že, že mám takýto stav, že to proste nejde a musí to ísť a nejde to, tak sa snažím fakt si ukradnúť nejaký z toho času, upradať si tie svoje ako keby, pri, priority. Tak keď to aspoň len trošku ide, tak proste si láhnem a spím, lebo ten spánok, on fakt urobí zázraky a, a urobí to, čo sa nedá nejak inak nahradiť. A, je to fakt najrychlejší spôsob, ako sa zregenerovať. Máš? Áno, mám všelijaké. No. A, Tomáš. Končím strednú a som v situácii, kedy za sebou mám pár úspechov, super, gratulujeme, a veľa možností postrednej, Buď na výšku, na druhej strane Slovenska, alebo ponuku od školy ostať a robiť na v škole majstra a popri tom študovať. Čo by som chcel veľmi skúsiť, ale plat je tam dosť nízky a ako programátor by som si vedel zarobiť výrazne viac. Takže by sa mi oplatilo viac to, ale zás mám toho za tie roky dosť. A preto neviem, čo ďalej urobiť, čo by bolo správne, aby som nespravil zlé rozhodnutie, ktoré by mohlo byť na celý život. Mm -hmm. No. Moje odporúčanie je neísť úplne tak rozumovo po tom výsledku. Len urobiť nejaký krok nejakým smerom, tak ako mi to hovorí moje srdce. Kde by si sa ty cítil šťastnejší? To, čo to nakoniec rozhodne, tak je čas. Okolnosti a čas. Hm. Um, ona je to také veľmi zjednodušená odpoveď, ale ak máš chuť, Tomáš, tak napíš našim kolegom na ipe.sk a skúste to prebrať viac. A Ešte hodinu tam budú. A... O, najmä my si, ako keby sami, tak vytvárame taký proste tlak, že tu a teraz hneď sa musíme rozhodnúť. A to, čo som ti ja chcel tým povedať, že... že niekedy fakt pomáha urobiť aspoň nejaký krok k niečomu a ono sa to samé spustí. nejakým spôsobom spustí celá tá lavina a vlastne budeme vedieť, že či sme správne alebo nie. Že či, či sme šťastní. A hlavne dneska už nie je taká tá doba, ako bola kedysi, že musíš si vybrať jednu hey, vec a v tej teraz. musíš zotrvať hmm. až do dôchodku lebo by si bol vnímaný ako fluktuant alebo niečo. Práve, že teraz je ten trend úplne opačný, že aj tí zamestnávateľia uh, prijímajú ľudí, alebo vnímajú to úplne inak, keď si prešiel napríklad rôznymi firmami, rôznymi pozíciami, že máš viacej skúsenosti. Takže nikdy nie je napísané, že v tom, čo si vyberieš, teraz musíš zotrvať. Naozaj, ja to hovorím aj svojim študentom, že je síce pekné, že vyštudovali špeciálnu pedagogiku, ale o tom, či budú naozaj učiteľmi, zistia možno tak po prvom roku v praxi, či je toto to, mm -hmm. to, čo chcú. Čiže treba to skúsiť určite. A keď máš nejaké sny, plány, tak jednoducho choď, skús sa tým ísť. Uh, neporadili, počkaj, tu máme, že nemôžem v noci zaspať. Aj keď si hovorím, že chcem. A posledné mesiace s tým mám furt problémy a som fyzicky aj psychicky unavená, ale spať nemôžem. A tu máš nie také, že tak skúsi napríklad pustiť hudbu alebo niečo. A ja to tak mávam tiež, že keď je presne takýto deň, kedy sa prevalujem, jak teda ten rizek na panvici, tak si pustím telku. Niečo totálne uh, nudné, aby ma to nezaujalo a neprebralo. Niečo také monotónne a vtedy sa mi to podarí celkom zaspať. U mňa má taký efekt, aj je vážna hudba. Uh -huh. No, hej. Alebo nech iba taký dokument, ktorý nemusíš sledovať, ale stačí ti to počúvať. Uh -huh. Neporadili presne, nájsť si chvíľku na seba a pustiť si nejakú hudbu. Hej, alebo urobiť si taký ten rituálik nejaký predtým, že nie skočiť rovno, že od počítača do pyžama má zaspať, ale dať si... Ničo. len problém je, problém je v tom, o, nájsť si ten priestor. To je to najťažšie. Lenže toto je vec o rozhodnutia. A to tiež je, je vec, ktorú aj úprimne, aj ja by som o, ju mal byť schopný aplikovať. Som psychológ a mám tu byť za toho múdraho, čo všetko proste. Ale nie, život je proste taký, že fakt sme všetci nejakí normál, normálni ľudia a snažíme sa žiť najlepšie, mm. ako vieme. A ja tomu naozaj úplne rozumiem, že, že keď nie je čas na to, lenže potom nás to niekde proste dobieha. Napríklad o, u mňa sa to prejavuje tak, že ma vypne. Že, že mám horúčku alebo že, že no proste, že som chorý a, a potom už nerobím vôbec nič. Nech mm. mm. sa to prejavuje na pleti. No aj, mm. aj to. Alebo potom také, že vôbec absolútne presne, že otvorené oči, ale úplne vypnuté. Mm. Že si, ale vlastne... Hey. Na, no, ja vám poviem, že dnes som možno spala presne ten istý počet hodín, ako spávam štandardne, ale to, že som si večer pred spaním vypla budiky, mm -hmm. tak ma úplne inak nastavilo na tú kvalitu spánku, mm -hmm. že lebo som vedela, že môžem sa zobudiť vtedy, kedy chcem. Mm -hmm. Že ne, ne, nebude mi nič vyzváňať v 5-minutových intervaloch <laughs> za ušami. A v podstate som spala naozaj rovnaký počet hodín, ale, ale som myšlienkou, že ráno nevstávam. Ráno nevstávam. A Veronika. Mne veľmi pomohlo pred spaním nebyť na mobile a notebooku. Mm -hmm. To je tiež veľmi dobre. Ale čo sa teda nedarí? Akýkoľvek rituál je dobrý. <laughs> ale napríklad čítať knihu, počúvať hudbu, prejsť sa von na čerstvý vzduch. Výborné. Otvoriť si okno, vyvetrať si v izbe. A ináč vieš o tom, že je dokázané, že ak tesne pred spaním pozeráš do mobilu alebo do notebooku, tak vlastne to, to vyžarovanie v tvojom mozgu vytvorí pocit, že je deň. A že preto sa nám ťažko zaspala. Vraj. Americkí zist, veci zistili. Viete, že plešatí ľudia nemajú vlasy. Ja tomu to nerozumiem. Ani ja. Uh, ďakujem. Tomáš píše, ďakujem. Uh, ešte ak môžete. Neviem, čo mi v poslednom čase je. Posledný mesiacom som nebol v škole, jednoducho som tam nevedel vydržať medzi ľuďmi, učiť sa ale aj doma to nedávam, tiež nedokážem byť sám, neviem sa donúctiť ani do roboty a keď mám dosť klientov a musím, tak vtedy asi idem. Nemám pocit, že je to depresia, ale neviem, čo to je a ako to vyriešiť. Neúplne som to dokázal porozumieť. Mm, ako keby odčítať, že čo to je z toho tvojho popisu. Fakti fakt ti odporúčam, aby si to napísal našim poradcom na IP a, a, môžete to prebrať tak naozaj o, dôslednejšie. Lebo mi napadli rôzne veci, ktoré by to ale, mohli byť. Ale ani jedna, ako keby... nemám pocit, že, to úplne sú. Že by som potreboval viacej informácií. A, a skús fakt napísať našim kolegom na IP. Janka sa píš, pýta, že mám to tiež tak, ale ja som nespala v noci včera ani idem predtým a nie som vôbec unavená a nerozumiem tomu, ako je to možné. Viete mi to nejako vysvetliť? Ako je možné, že nespím 24 hodín a vôbec nie som unavená? Vieš čo? Ja z mojej osobnej skúsenosti nie je problém nespať 24 hodín, ale ono ťa to dobehne o pár dní, príde ten, tá únava, a neviem, ako to máš ty, keď nespíš 24 hodín. Ja som to... Teda, u mňa to je tak, že 24 hodín dokáže mi totálne, že... Jak motor, ale potom proste príde moment, kedy príde veľká únava a zaspím. Určite sa k tomuto viem pridať. U niektorých ľudí, ale to je ešte trochu inak. To obdobie sa volá manické obdobie. Mm. A po ňom príde presne ten akože, opak. No, treba to konzultovať určite s lekárom, ak, ak môžeš a trvalo by to bolo by to naozaj tak intenzívne, že to je až podivné, tak o, tak o tom hovor so svojím lekárom, psychoterapeutom. Tak, tak. Že si dostal nejaký mail od Bianky. Mhm. Ten mi prišiel. No. O, teraz naozaj veľmi intenzívne sa venujeme mailom. A odpisujeme, takže... Je možné, že odpoveď už prišla. Ja som nespala týždeň v kúse a som v pohode. U mňa tiež je to tak, že po 24 hodinovej službe nie som unavená, pokojne dokážem fungovať a dokonca mám pocit, že som hyperaktívna. No a potom to príde a ani neviem, kde a ako. No? no Dobre, ukážeme dobré im, aké... Aké máme pre nich pripravené ceny? Ceny? Ceny za... Tajný super mega. Za na medovníky, ktoré ste poslali do našej súťaže? No, tak najskôr vám ich postupne... Poukazujem. Poukazujem. Samozrejme tie medovničky. Čo by si chcel ukazovať? Dúfam, že to pôjde, že to uvidíte. Toto je jeden. Takýto dinosaurus. To dinosaurus. Fiha to je normálne vyskladaný a 3D. Druhý. To je taký tanier ano. s rôznymi a má sú tam... Máš krtkami? ⁇ Mňam, mňam. To To je druhý. Aký máte najradšej vianočný koláč? Píš, píš si to, prosím ťa. Kap. Tretí. Počkaj, toto počkaj. je úplne nádherné. Jednotka je dino, dvojka je tanier. Mm. Trojka je stromček, ja mm -hmm. toto je akože... Fú. To je brutálne dielo toto. Potom. Hm. To sú také vyrazené. To sú zase dinosaury. A nejaké uh, A bagre. Do, áno, bagre. <laughs> Pozrite, počkajte, sa to šeli ako, tak to točí. Točí sa to želie ako, ale dúfam, že to aspoň vidíte. Potom. Júj to je Duduško. Takýto sobík. Sobík, jaký rúžový, pekný. Bože, ja som normálne, wow, úžasnutá. A to predstav si ešte tu vôňu. Šuhajdy, ja mám najradšej žltkové rezy. Ja mám najradšej vanilkové rožky. Taký to. To je perníček, to je pán, perníček. pán perníček. A už som pochopila to s tými gombičkami, že to bolo zo šrek. Pozri. No, to sú havajčania. <laughs> Toto je proste topka. Havajčania, letný, úplný style. Aj tie pastelové farby. Mm, vyhrala si sa s tým, Majka. No. Tie medovničky sú krásne, áno, sú veľmi krásne. No, toto je taká, také medovníkové tec. nebo. Tec, tec, to je tak aj napíšem. <laughs> Hej, medovníkové uh -huh. nebo. Uh -huh. No a potom. Za všetky, ktoré poslala, lebo ich poslala viac, som vybral toto. Ipečko, ja tam vidím Ipečko. Áno. Ipečkovský medovník. To je chutnúčka. To si ty vedla? Dúfam, že nie. <laughs> Potom toto. to, vidíte, sa to je taká ste, klasika. Poslali ste naozaj na, na tie medovníky. Mm. No a to je vlastne všetko. Čo 10. Máš všetky? 1, 2, 3, 4, 5. Tie moje prsty. Máš šikovnú, ďakujem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďakujeme vy, ktorí už o, sa tu na, s nami lúčite a prajete nám krásne sviatky, tak aj my vám želáme krásne sviatky. Ja som ešte... Ne, vám, a keby niečo viete, kde nás nájdete. Ja som ešte chcel všeličo vám porozprávať, ale tak zajtra sa môžeme vidieť alebo niekedy. Inoký. Mne sa najviac páčil ten stromček. Ten stromček je mega. Áno, ten stromček Medorníčky. je jednoznačne mega. Počkaj. Hm. Ale šúhajdy milujem med žlúdkové rezy milujem. Ešte aké máte radi? Ty máš aké rád no. tie vánoční? Oh. ja nie, viem. Dute, rožky. Hej. Dute rožky. Neviem, ako sa volajú také tie orech, orechovo-kakaové. majú na konci čokoládku a keď do nich zakusnite nie je tam ďubra. on no, prázdne sú dierové. Čo ideš robiť? Ideme šrebovať. Dobre, tak číslo od 1 po 10. Ideme strihať? Tak veľmi... nie, trhaj. Trhaj. Trhaj, trhaj. Trhaj, ja budem písať bude vám to tu teraz takto všelijako. Marek sa poteší, náš technický goru, že mu do uší. <sík> Pozdravujeme, Marek. Marek, ešte stále si nám neposlal svoj perník. Tak, koľko ešte? Kokosové ježe, medové ježe. Mne sa líbi ten Markúf. Áno, ale ja som ho tam nedal. Ja som ho tam nedal. To nemôžeme. Sme... 4, Máš? 4, počkaj, 4, 5, Sme to teda tak, aby to, aby 6, to, aby videli, že to nechceme nejakým 7, spôsobom ovplyvniť. 8, ešte 2. Máš. 9, máš tu aj čarovnú guľu? Uh, nemám, nemám ju tu. Asi je dole, čarovná ano, guľa. Asi je dole, ale môžeme to urobiť tak, že vám, chceme vám ukázať, že, koľko, že sú tam všetky tie lístky. Hej, tam 10. Všetky, všetky sú tam, Rukáve. všelijako. Rukáve, nič nemám. A ty ideš teda, jeden vyžrebuj, nepozeraj sa. Počkaj. Ne, vyžrebuj ty. Hej. Hej. No ja dobra. si zatiaľ do, do, dočítam, že kto čo má rád. Tak ja som vybral tento. A to je... Bombičky. Prvý Marek a Zuzka, máte pekné trička. Áno, krásne. Áno, áno. Máme Ďakujem, Freuda, Freuda. Máme Freuda. Konečný od našich kolegov. Gusty uh, Čo bolo prvé? Dinosaurus. Ano. Ten 3D poskladaný Dinosaurus. A tento kto nám vyhral. ho poslal? Dinosaurus to vyhral. A ja teraz kvôli GDP, nepoviem, komu posielame odmenu, ale teda za tento medovník príde sladká odmena. Sladká? Uh, jaj. Tajná, super tajná. Uh, aha, no dobré, aj povieme aká? Áno. Zuzanka, povieme aká? Áno. No tak to povedz zase ty. Super tajná odmena je. Yeah. Keďže nám naozaj záleží o tom, aby ste sa mali dobre počas Vianoc, aby ste sa mali pohodičkovo, a už sme toto aj niekoľkokrát prečítali, vyložite nohy, pozrite si nejaké filmy alebo prečítate knižku a budete popri tom pochrumkávať to, čo ste si napiekli, tak my chceme, aby ste sa mali dobre a teplúčku, ste mali nožky, takže idú k vám fusakličky. Fusakle, krásne. Takéto mačacie. Mačacie. A my sa dohodneme teraz s výhercom, že ak by nemal nožku v týchto rozmeroch, ktoré tam sú, 35-38, tak máme aj verziu pre veľkonožných. A tam je taká... taká A tam je tiež taký, taký zajko. No, vianočný, taký vianočný zajac tam zajko. Je. Prípadne si výherca môže vybrať, že ktoré chce. Ak by chcel nikomu ďalej po, podarovať. Plus, bonus ešte máme. No. To nepovieme už. Dobre. Tak uh, proste si to nájdete v balíčku super Supertajnom Mikulášskom. Ale určite si tam nájdete to. Ďakujem veľmi pekne. A dajte za to, že to sa, prosím sa, sa zapojili. Dajte to niekomu, ak je niekto vo vašom okolí, kto to potrebuje. Ja mám pre vás ďalšie dôležité informácie. Zajtra je stream o 23. Zajtra na šedrý večer. Tu nám budeme... Dúfam, že si zaspievam aj nejaké koledy. Potom 26. je ďalší stream. Luzka. Áno. Budeme tu obaja. Teším sa. A nebudeme tu sami. Dúfajme. Príde herec, náš kamarát. Juraj Bača. Juraj Takže... keby ste nevedeli náhodou v tejto republike, kto je Juraj Bača. Hodte si to do google alebo... Proste je to komisár slovenský. Mm, slovenský A my komisár. sme toho, toho dvojnohého. A Juraj Bača sa nepríde náhodou. Nie je to len taký host, že... Oh, že niekoho, Tuto sme ho našli. Ale môžete sa tešiť fakt, bude to super. A, a mnoho, mnoho, mnoho tých vecí, kto, o ktorých aj on bude rozprávať, mm. tak sa týkajú spisa my, my sa z Juraja veľmi tešíme, že je, že je s nami, že je náš a že sa a aj on do ip zamiloval aj do zeleného náramku a všetkého toho, čo s tým súvisí. Ako mimochodom, dneska aj Veronika cifrová ostrihoňová. Aj s malou Povedeť sárinkou. Práme. Ďakujeme veľmi a pozdravujeme. Aj Mirke Partlovej ďakujeme a, a, a ona už si užíva tie krásne materské povinnosti, takže zo srdiečka jej gratulujeme a ďakujeme, že to stihla uh, postovať ešte pred uh, pôrodom. Ja ešte, aby som, aby som uh, stihol uh, tu ešte povedať čiže 24 zajtra je o 11. večer stream, 26. je stream s, so, so Jurkom Bačom, 28. je stream zase s nami dvoma a 30. Máš ty? je stream s mojim najlepším kamarátom wow. vzdestva, s Farárom, s Petržalky, s Milanom Buškárom. To je super, na to sa teším. A ja. Budeme sa rozprávať o, o, tom, že ako to vlastne cez Vianoce bolo, bolo, plánované, ako to bolo, ako to, vystalo inak, hej? Tak, ako to vystáva inač. No, a aby sme do zajtra, aby ste mali nejakú prácu, keď náhodou sa budete... Núdiť pre velice. Núdiť, alebo teda pri popolúške už vás nebude... Mm. Ne, no proste budete mať pocit, že potrebujete niečo niečo, niečo mm, vyviezť, tak mm, máme neviem. pre vás takú špeciálnu súťaž. Odfote nám, nám prosím vás váš majonézový šalát. Nie, nie, majonézový šalát nie. Odfote nám vaše vlastné vianočné stromčeky. Mm -hmm. Pošlite nám vaše vianočné stromčeky. Počas dňa ich budeme postovať na našom Instagrame a bude tam aj taká tá vec na hlasovanie. A ten, ktorý získa najviac hlasov, tak ten dostane, dostane dva lístky do Thermal Parku v Dunajskej strede. Úplne fantastický aquapark. Takže, takže určite, určite to bude stať za to. Mm. A ešte, túto súťaž vyhodnotíme 25%. 5 Ráno. Zase na Instagrame 25 ráno sa, do, uh, sa dozviete, že ktorý kto sa stromček pôjde získal najviac hlasov a kto sa pôjde teda kúpkať. No a ešte o, toto som vám dložil, takúto, takúto <laughs> súťaž. Čo? hej, že je sa, sa kvôli tomu neoplatí chodiť na Slovensko. Oplatí. Posti, Oplatí. Otvoď ten stromček, lebo fakt budeš musieť fociť ten majonezák. Uh, Janka, prosím ťa, ty si teraz tu napísala, že ti sa necítiš dobre a prosím ťa, urob naozaj to, čo ti odporúčila aj Veronka a zavolaj si odbornú pomoc. OK? No a... Keďže... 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 Už sa, sa chýlime... Dlžíme sa k záveru. Sme to dneska uh, aj... Tak protáhli. ja som ešte, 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 ešte takú poslednú vec mám. Zanka. Ja ho zastrelím. Ty si uh, fantastická. Áno. A vieš, ťa mám veľmi rád. Áno, viem. Tak... Uh, Mal si tak, byť spontánny. Tak predčasne... <laughs> Čo sa deje? Tak predčasne uh -huh. uh, som ti chcel dať vianočný darček. Aký? Uvidíš. Dobre, teším sa, že sa ma zavrieš do kumbalu. <laughs> To, to, na budúce, ale... Keby ste chceli vedieť, tak dneska ma Marek zavrel do nášho kumbálu so žehličkou. Lebo som nevedel, že si tam. Vedel si, že si tam, lebo som ťa chcela ohádzať ľadom z mrazničky. Tak ma zase za, Tak som sa bránil tým, že som ťa tam zabkol. No a to je ten vianočný dar. Chod sa pozrieť pod stromček. Je, čo tam je. Chod sa pozrieť. Ja už nejdem pod Luciusa. Chod sa pozrieť. Lebo on je... Tak ja ti poradím, poradím ti, aby zase na teba nespadol. Nožak to. <laughs> tak choď sa pozrieť pod to, to kreslo. Mám ho ísť vypnúť? Chod sa pozrieť ja donies, donies Bojím sa. To. A keď chceš, tak nám to môžeš ukázať. A keď nechceš, tak si to môžeš nechať domov. Je to na tebe. Ja sa bojím. Ale ja ti fakt ďakujem Zuzanka za všetko. Za to, že mi tak pomáhaš. Za to, že tú dobrú linku tak super skriadiš. A že tu so mnou na tie streamy chodíš. A že si taká úplne fantastická. No. Pozrite. To je Duduško. Tu z druhej strany. Lebo tam má krídla mu dávať. To je krásny Dudušik jednorožecký. Ďakujem ti. A prečo, prečo jednorožec? Som dojatá. Hej? Áno. Netváriš sa tak? Som, však hľadám slova, čo u mňa. Nie je užový. Ale on sa prefarbuje. A ty si vedel, že ja som chcela to. Čo? No, ja čo? to musím rýchlo povedať. Počkaj. Áno, áno, vysvetli to. A, prečo jednorožec? Lebo ja som bola zo skupiny poradcov, ktorí boli jednorožcovia. Áno, keď IPčkári hľadali, tak hľadali jednorožcov. A naozaj som bola jednorožec medzi všetkými, pretože som bola stará ako všetci ostatní. Uh, náhodne nájdená a ešte aj z úplne iného odboru. Ale vytrela som im zrak. Tak. A prečo sa teší z toho, že sa dá prefarbovať? Inak všade, všade, vo všetkom, čo nám uh, Zúska uh, prinesie, tak je nejaký jednorožec. A keď je tam náhodou nie je, tak kúpi nejaké nálepky alebo nejaké pripinky alebo niečo a dá na to proste jednorožca. Uh, áno. A tak toho najkyčovejšieho, ktorého som ja uvidel vo svojom živote, tak som ti proste sa rozhodol venovať, preto aby si teda ukončila éru jednorožca, jednorožca. alebo aby Začala. si ďalej, ďalej pokračovala v tom, v, tom, v tom jednorožcovaní. Ale vieš prečo sa teším, že sa prefarbuje? Prečo? pretože moje deti v škole mali všetky tie trička, vieš Áno. A ja som nikde nezohnala také, čo by sa hodilo teda aj pre mňa. Ale teraz keď im dotiteľím v januári tohto jednorožca prefarbujúceho, tak mi ho budú všetci zavidieť. Áno, pozri sa, im sa páči. Wow, to je duduš. No dobre, dobre. Tak ďakujem. Dúfam, že dúfam, že sa ti teda naozaj páči. Áno. No dobre, dobre. Tak už to ukončíme. Ľudia, prosím... Ste zlatí, ďakujem. Nezostávajte sami. Sme vám, aby ste vás... si zajtrajší deň naozaj užili, aby to bol pre vás deň radosti, šťastia, deň uh, lásky, prijatia. A nezostávajte sami, príďte večer na stream, ak máte chuť. Ale lepšie by bolo, keby ste naň no, ani nemali čas. A čo by ste mohli robiť, o tom nám poviete, a čo ste robili? o tom nám poviete 26. Čaute, tešíme sa na vás. Pekné Vianoce. Pa, pa. Ty si to <laughs> Vypichne ti očko. Ah,